Nenadávaj. Zapol som to, nepoužívaj škaredé výrazy. Marek. Magor. Noci a ešte aj cez deň robíte nás. Vyprdol ráhno, tak si dávam druhé, nie? Magor. Gosko. Ja. Masaker. To bude bolieť. Janko je vzadu, ružový panter. No, to bude bolieť. To záznam zachová. Teraz mám z toho strach. Hasta la vista, baby. Kurva, tam asi nedojdeme do piče. Carpe diem! To je kota. Ti jebe. Sme mŕtvi, no. Tak si toto vyliezol. Do piči. Čo si kokot? Ale zapoď. Kurva. Všetko zmizlo som. Schudol som 25 kg. Kokoti. Yes. Mám to rád. Rád umieram. V 5-stupňovej vode. Nevládzem ani odpluť. Čo ti to hrabe, to je kosa do piči. Takú kosu som na vojne. Do piči. Budem aj hosú kožu do smrti. Mama. Máš to natočené, dúfam. Aj nábreh, že si dobre väčšiu dosku, že prídem za vami. Však ja by som sa vrátil, ale ja som šiel za ním. Však ja som to videl. Ja som chcel ísť nábreh, že si dobre väčšiu dosku. Však ja som chcel umrieť s ním spolu. Tam na ten cíp a tam by ma zabilo. Poď donútra. Teplá voda, lebo teplá voda, teplá je.
som dal dole 2 kg. 3. Piče. Boj o život, čo hovorím. Análny sex. Ja som takto plával 17 hodín. Almandáre hodiny som plával, hodiny. Okolo mňa chodili formule. Ale ja som nevedel, čo mi spraviť. Píči, potrebujem prsty biele. Ty kokos, to je kosa. Daj tú slivku daj. Daj slivku, Magor. Jebe ti, však tam je zima, boha. Musím byť na slnku teraz. Keby bola voda, tak Ako brojler, to piči. Požiarovkou ti jebe. Tu to odráža svetlo. Nemám nič tam není. Jana hovorí, ideme domov dvaja. Máte to dali do úst? Toto toč, teraz to toč. On to ani do úst nevie. Chceš? No piči, kto by nechcel, bo... Nechcel sa. Jak to vypadlo. A to ten kosovský mrak zajebal. Hlavne, že sme došli až k bojke. V 87. nás strčili do nádrže spolu dýchacím prístrojom, ako tankistov, že máme si zvykať na studenú vodu, keď budeme brodiť rieku a nevinde to. Tak sme museli byť hodinu v 16 stupňovej vode, nahý. S maskou, s chemickou maskou, ktorá spĺňala požiadavky na dýchanie. A hneď odtiaľ sme šli do nádrže, kde sme simulovali utopenie tanku v hlbokej vode. Čiže natlakovali nádrž na hlbokú vodu. Keď ti išla krv zo zubov, z uší a z nosa, tak povedali, že si pas si prešiel a bol tam gombík, že ak by ti bolo zle, tak ho má stlačiť a vypustí sa voda a prestane tlak. Nefungovalo. Gombík nešiel do piče. A keď mi išla krv zo zubov, z uší aj z nosa, potom mi išla aj z ruky, lebo som mlátil po gombíku a nešiel vypnúť do piče ani ten gombík. Odtedy stále krvácam zo šatiaľom. Do piči, to bol hnus. A to im bola najväčšia kosa. Ešte červený gombík, bez kontaktu. Nemal ani jeden káblík. To bolo Nikam dnu. to nebolo To bolo pripojené. dnu, do piči, to bolo dnu. To bolo v tom kontajneri. V stude bola. To nebol ako ani nič. Do piči. Najkrajšie na gombíku bolo to, že do toho, to sa volalo keson. A do kesonu si vliezol cez otvor, ako do tanku. A že keď dačo, tak však vás odtiaľ pustíme. 2 hodiny len šrobovali, 10 šrobov, keď ťa tam zatvárali. Tak si zober, že teraz haló, je mi zle, pustite ma. A teraz príde s 13 kľúčikom a bude 2 hodiny odšrobovať 100 šrobov. Cíti, že vlastne nebola 13, ale 12. Moment, ide ti krv do zubov. Do piči. Toto je kosa na slivku, nie?
Má to flaštičku? Placium. Nejak sa to volá. Plynári, vodári, Voda, plyn, kúrenie. voda, plyn, kúrenie. Umelecký kurenár. Voda, plyn, kurvenie.